Najprv Pánu Hospodáru, potom všetkým vám. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Pochváľ, Pane Ježiška. Kristoveky, vítajte. Jo, Pane Blazeno, prijali ten počkať sa o perši, no? Díky, ho po choroji. Poďte ďalej, potom. Musíme sa perši... Odstrojiť. Áno. Hygienicko čistú robiť. Poďte ešte. Áno. Jak dobre vidím najmä. Co to máme za blondínu tu dolezaš? Počkej, bráto, hneď. Aha, komplet partia. To je dobré. To je dobré. Tak všetko dobré. Ahoj. Všetko dobré. Aj vám. Len tu ti dám, bo mám nie herpes, ale Ahoj, Vladimír. Ahoj. Tu si sám? Či s deťmi ste? Ty? Deťmi. Poskávajte tuša. Pochváľ, Pane Ježiš Kristus. na veky amen. Ďakujem pekne. Pojnejší, pokojnejší, vyšťastnú, ozdravu, že by tak vám Boh požehnal, jak z neba rosa padala. Pochváľ, Pane Ježiška. Teraz na veľmi. Už dostej asi. Mokrý. Predtým bolo lepšie. Nie, čeplo. Ďakujem. Vy vítajte. Poskávajte. Starú Zlatko. Zdravím ťa pekne. A toto si... No. Ahoj, Majo. Zdravím. To je moja pani a Simi. Výborne, to sme radi, že sa poznáme. Sa tiež rúca. No to sa... A pačke, kúkam. Najprv Pánu Hospodáru, potom všetkým vám. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Pochváľ, Pane Ježiška. Kristoveky, vítajte. Jo, Pane Blazeno, prijali ten počkať sa o perši, Díky, no? ho po choroji. Poďte ďalej, potom. Musíme sa perši... Odstrojiť. Áno. Hygienicko čistú robiť. Poďte ešte. Áno. Jak dobre vidím najmä. Co to máme za blondínu tu dolezaš? Počkej, bráto, hneď. Aha, komplet partia. To je dobré. To je dobré. Tak všetko dobré. Ahoj. Všetko dobré. Aj vám. Len tu ti dám, bo mám nie herpes, ale Ahoj, Vladimír. Ahoj. Tu si sám? Či s deťmi ste? Ty? Deťmi. Poskávajte tuša. Pochváľ, Pane Ježiš Kristus. na veky amen. Ďakujem pekne. Pojnejší, pokojnejší, vyšťastnú, ozdravu, že by tak vám Boh požehnal, jak z neba rosa padala. Pochváľ, Pane Ježiška. Teraz na veľmi. Už dostej asi. Mokrý. Predtým bolo lepšie. Nie, čeplo. Ďakujem. Vy vítajte. Poskávajte. Starú Zlatko. Zdravím ťa pekne. A toto si... No. Ahoj, Majo. Zdravím. To je moja pani a Simi. Výborne, to sme radi, že sa poznáme. Sa tiež rúca. No to sa... A pačke, kúkam. Najprv Pánu Hospodáru, potom všetkým vám. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme,
že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Pochváľ, Pane Ježiš Kristus. Kristoveky, vítajte. Jo, Pane Bože, no pijali ten počkať sa o perši, no. Díky, ho bude po choroji. Poďte ďalej, potom. Musíme sa perši. Odstrojiť. Áno, áno. Hygienickou čistú robiť. Poďte ešte. Áno. Jak dobre vidím najmä. Co to máme za blondínu tu dovezeš? Počkej, to hneď. Aha, komplet partia. To je dobré. To je dobré. Tak všetko dobré. Ahoj. Všetko Teda dobré. mamko, aj vám. Len tu ti dám, bo mám nie herpes, ale Ahoj, Vladimír. Ahoj. Tu si sám? Či s deťmi ste? hej, Ty? Deti. Pozdravujte tuše. Svetové. Pochváľ, Pane Ježiš Kristus. na Čau. veky, amen. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Pojnejší Pojnejší, spokoj. pokojnejší, vyšťastnú ozdravu, že by vám tak Pán Boh požehnal, jak z neba rosa padala. Pochváľ, Pane Ježiš Kristus. Teraz na veky. Už to z tej rosy. Mokrý. Predtým bolo lepšie. Kde je čeplo? Ďakujem. Vy vítajte. Postaňte. Starozlatko. Zdravím ťa pekne. A toto No. Hej, chlapi, Ahoj, Maro. zdravím. To je moja pani a Simi. Výborne, to sme radi, že sa poznáme. Sa tie zrúca. No to Na som pačke kúkam.